No, moju prvú pišťalku, ktorú som mal, tak som si bol zajednať u jedného starého majstra, dobrého výrobcu, ktorý sa volal Imrich Weiss zo Zanemeckej, to je blízko Detvy. No a keď som prišiel k nemu prvýkrát, tak ma veľmi zaujala tá jeho výroba. A nie len výroba, ale ukázal mi veľa pišťaliek, veľa dvojačiek, mal malé fujarky, veľké fujarky a rád mi na nich zahral. Rád sa tak akože s tým ukázal, zaspieval. Ja som si niečo aj natočil od neho a potom som sa snažil naučiť hrať. Pišťalka to bol môj prvý taký nástroj. No tak veľmi mi to veľa dalo. Začal som skúšať a za 2 týždne som sa naučil nejakú pieseň. Takže veľmi to bolo pekné, bol som rád, keď sa mi to podarilo zahrať nejakú melódiu. Zahral som prvý verš, druhý, tretí a už potom by to išlo celkom fajn. Takže som začal nielen hrať na pišťalke, ale chcel som ho aj vyrobiť a podarilo sa mi to s jeho pomocou. No a potom som samozrejme túžil po veľkom hudobnom nástroji a to je fujar. To sa mi podarilo tiež s jeho pomocou. A dodnes v tom pokračujem a mám z toho veľkú radosť, takže jemu som vďačný za túto výrobu. A ešte niečo povedzte, nejaký príbeh s ním, ako, čo ste s ním zažili. Keď on už mal veľa rokov, mal asi 85 rokov, tak my sme sa samozrejme navštevovali, že ja som prišiel k nemu na nejakú debatu a nie len, že o fujarách, pišťalkách sme sa debatovali, ale aj o rôznych iných. A on prišiel ko mne do paneláku z tých lázov a prišiel samozrejme autobusom. No a keď už bol čas, že bolo treba ísť na autobus, tak som mu povedal, no ujko, už reku vám, pôjde za chvíľu autobus, tak treba ísť. A on ešte niečo mi chcel dopovedať a potom išiel behom. Takže to bolo také úsmevné, radostné, takže toto sú také pekné zážitky s ním. Ešte dobre, toto.